tempa. Na druhej strane prečíslenie Lutyšov, 3-2, Mario Grmán. Túto prihrávku sme nezastavili a hlava inkasuje gól. Po tejto prihrávke od Richarda Bukarca, táto z prvej od Indra Šisa, ak sa nemýlim, bola veľmi dobrá. Udáček, prihrávka pred bránu, Grmán ešte pred bránu a Cehlárik mal super šancu, ale nedal gól. Udáček bude môcť hrať puk. Ale Libor Udáček obkorčoval bránu, prihrávka na Šimona Nemca neprešla. Mamčic tam dokázal puk odvrátiť, ale ešte Šimon Nemec a jeho aktivita. Navíte pre Michala Ivana, ale ten dnes páli veľmi vysoko a nepresne. Ešte šanca pre Martina. Jo! Chýba o dve tretiny. Martin Pospíšil ukázal, ako sa to robí. Jeho tretí zápas. Plavkovského. Nedostali sme puk do brány. Opäť Slavkovský. Na modrej koch. Slavkovský mieša puk a posiela ho na... Gól! Poďme sa pozrieť ešte raz Hrivíkov súboj s Freibergsom. Slavkovský odtiahol puk. Periférne zbadal, že tam Cehlárik pôjde do predbránkového priestoru. Geniálne! Čakal na ten správny moment, kedy, aj keď to bolo s tečom korčule, to je jedno. Jednoducho dal to tam, čakal na Petra Cehlárika, kým si tam nakorčuluje. A verím, že takto to vyzerá nielen tu vo fanzóne a na štadióne, ale kdekoľvek ten hokej pozeráte. A Martin Pospíšil stratil nôž, alebo niečo sa tam plazil na našu striedačku. Cibulský zatiaľ puk do pásma, Richard Bukarc, po ňom Indra Šis. Vyťahnutý puk na modrú čiaru, Cibulský. Už bez Gudlevsky sa Lotyši vyrovnávajú. To nie je možné. Pri powerplay sa podarilo a Lotyšom vyrovnať teč pred bránou. Sa nám nepodarilo. Veľa hráčov tam bolo v... Nebol to ani teč, to bola rána. Nie, to bol čistý priestrel od Cibulský. To zavaňalo offside-om, ale arbitri tú situáciu pustili. Koch za bránou, stráca kontrolu, toto je šanca! Hlavaj! Ale bude sa vylučovať zrejme na našej strane. Richard Bukarc skúsil strelu, Hlavaj kryje. Škoda, že Čerešňák teraz nevyhodil ďalší pokus, ktorý Hlavaj kryje. Dajme a Cingel vyhoď puk. Yes. No má toho plné zuby. Má toho plné zuby, nie sa čomu čudovať. A teraz sa aj Ostrava Arenou. Samá hlava a klobúk dole obrovský. Ešte jedna strela môže na jeho bránu prísť, ale uhlava a to končí. Čakajú nás samostatné. Tak dá Juraj prvý gól, alebo nie. Je to tam! Juraj dáva ho v pravý čas. Veľmi rýchla strela. Edi Betoni. Berie slovo Ločmelis. A Ločmelis dáva tiež. Na našej strane Matúš Sukel. Nič! Nie, dobor, nie! Mia Libor Udáček to zoberie na seba. Rezlikin spochválil, tak... Oskar Zbatna. Nie, to je Ločmelis. Ale je nám to jedno, nie je to gol! Aj. Oskar Zbatna dáva gol a na ten musíme odpovedať. Alebo to bol Ločmelis, áno, Ločmelis. To je smola. No, obrovský tlak na Juraja Slavkovského. Juraj nepremenil a Lotyši získajú extra bod po samostatných nájazdoch.